srdečne zdravím, toto je moje prvé homemade video, rozhodla som sa takto sa s vami nejako kontaktovať, pretože už mám konečne kamery, takže môžeme ísť na to. Píšete mi strašne veľa mailov, správ, všetko sa mi to točí, krúti na telefóne a tak ďalej a ja mám strašne málo času odpísať, nie je možné odpísať na 35 mailov, keď sa ľudia pýtajú vlastne tú istú otázku. Aj preto som zvolila vlastne takýto spôsob, že chcem byť s vami v kontakte, nie je to o tom, že som pyšná, alebo že to mám už úplne nejako v prdeli, je to skôr o tom, že nestíham. Toto je miesto, kde trávim teraz asi najviac času, v Motoshope Žubor, kde som veľmi rada, že Rado mi dal priestor, že mi pomáha takýmto spôsobom, pripravuje sa tu motorka. Stále všetko konzultujem so servisákmi, som vlastne veľmi šťastná, že konečne tu mám ľudí, ktorí o tom vedia niečo povedať. Samozrejme sa pripájate aj vy a vždy, keď je niečo mení, tak to spletne na Facebook a vypočujem si rady. Niekto zvihne telefón, zavolá mi, pomôže, takže toto si veľmi cením, ďakujem krásne. A otázky, aké sú asi najčastejšie? Prvá úplne základná, kedy už konečne vyrazíš, už je o tebe všade v médiách a tak ďalej, už len prosím ťa choď. Je to aj moja túžba, určite mi veríte. Nie je to také jednoduché, nestojí všetko len na mne, ozaj je to aj o tých peniazoch, o čase, o tom, že potrebujem všetko pripraviť tak, aby som si bola istá. Stále sa rieši byrokracia, najprv mi nechceli dať víza do Líbie, riešil som trajekty, teraz konečne mi zavolali, že tak teda dobre, keď ich tam otravujem do nekonečna, tak teda dobre, ideme do toho, ideš cez Líbiu. Takisto je vlastne karnet nejako rozpracovaný, ide tam o peniaze, netreba tam položiť málo a takéto veci. Proste každý týždeň príde niečo, čo to predĺží. V každom prípade odpoveď je taká, že vyrážam ešte túto zimu, keď Boh dá, pretože keď už nevyrazím teraz, tak už potom asi nevyrazím, lebo už mám aj ja málo energie držať to všetko a krútiť a ísť. Takže vyrážame vo februári, možno v marci, uvidím, ako sa to naozaj, ťažko sa to odhaduje, keď veci nezávisia len na vás. V každom prípade stále sme zapojení, pozitívne mysliaci a ideme si za svoj. Druhá otázka najčastejšia, čo všetko je na motorke menené. Ja som bola rozhodnutá ísť na sériovej motorke, pretože som to nejako neriešila, ja som ani nesnívala o tom, že sa to takto rozbehne, že ľudia sa budú sami hlásiť a budú sa nejako zapájať. Niektorí z vás sú nervózni z toho, že vlastne všade sú partneri, sponzori. Aj keď to na oko tak vyzerá, tak sú to všetko ľudia, či už sú z motobiznisu alebo úplne z niekade inakade, ktorí zdvihnú telefón a zavolajú a s úsmevom mi povedia: hej baba, ty čo robíš, že chcem ti pomôcť, chcem ti dať toto, tamto. Takže aj keď to vyzerá na nejaký extra veľký biznis, že sa to rieši na nejakej úplne inej úrovni, tak všetko sú to srdiečkoví ľudia, ktorí možno, že mali taký podobný sen a preto mi pomáhajú, za čo som im veľmi vďačná. Takže čo je na motorke do dnešného dňa menené, tak to je určite zadný tlmič, Hyper Pro, predné tlmenie, vlastne predné vidly, predné pružiny, to mi dodal Robo z Racingu, ďakujem krásne. Potom je tam baterka gelová, Juasa, taktiež som dávala rentaly vpredu, združené riaditka, reťaz mám štvorkovkovú takú, že dúfam, že sa neroztrhne ani za svet. Turatik doplnky, tie mi pomáhajú, to je mega vec. Tam je strašne veľa toho, to sme už menovali, nájdete to na internete, tie by som nedala za nič na svete. Čo som ešte venila, bol vlastne katalizátor, sme vyberali. Dala som si poradiť od chalanov, ktorí lietajú po svete a povedali, že toto je vec, ktorá keď sa vlastne pokazí alebo dáva nejaké zlé informácie do riadiacej jednotky, bla bla bla, vôbec sa tomu nerozumiem, iba sme ho proste vybrali a výfuky odpojili, takže teraz nie sú prepojené, tento je úplne prázdny a bude sa používať ako nejaké miesto, bude tam dávať nejaké veci, ešte uvidíme čo. Toto tiež robil chalanisko, ktorého som našla z internetu, robil to zadarmo, robil to úplne skvelo, motorka má super zvuk. Jaká Krapoviče, toto je pecka. Pozdravujem Tomáša Reha, ďakujem krásne. A myslím, že toto by malo byť všetko. Kotúče, predná rozeta, či rozeta, predné koliesko a všetky takéto reťaze a doplnky sú z Elitu, tu ďakujem Alešovi, že sa mi ozval. A to je asi všetko, čo je zatiaľ vymenené. Čakám ešte na filtre, rozhodovala som sa, či vlastne dám papierový filter alebo molitánový, tiež sme to riešili, možno, že ste si všimli na diskusnom tam fóre. Tak
rozhodla som sa pre ten papierový, pretože to bude asi jednoduchšie. Tak ako vidíte teraz motorku vpredu, tak do takejto podoby ju treba rozobrať, aby som sa dostala k filtru, čo je totálne psycho. Takže nejaké také rady, že však raz za 3 dní si vymeníš a vyfúkaš, tak to nebude možné, pretože to budem musieť dať celé všetko dole a to proste na ceste by ma z toho poradilo. Tak preto ten papierový. Ja čakám na sviečky, natiahla som si lanka, vlastne aj plynové, aj spojkové, už sú teraz natiahnuté, keď sa pokazia, respektíve roztrhnú, tak už to len tam hore vymením. A snažím sa nasávať čo najviac informácií práve od vás, ktorí ste niekde boli a máte také naozaj technické infošky. Ďalšia otázka, aká je, čo ti ešte chýba? Čo mi ešte chýba, aby som konečne vyrazila, že ma všetci najradšej videli v Afrike, ja sama. Čo mi ešte chýba, stále náňam drobnosti. Ono to nie je jednoduchá záležitosť, keď sa človek takto rozhodne. Bojujete aj so svojou povahou. Ja som do tohto tripu neznášala dlhodobé projekty, dlhodobé nejaké veci, ktoré trvali viac ako týždeň, takže je to pre mňa výzva stále sa zapojený. A ísť, aj keď dennodenne nie sú vidieť výsledky, toto je asi také najťažšie. Tak človek by chudol z 120 kg na 60, ešte nie je vidieť zo dňa na deň, aj keď viete, že idete tým smerom, tak musíte čakať, kým proste čas prejde. Žijeme tu bohužiaľ obmedzený časopriestorom. To ja som nevymyslela. Ešte som chcela, tak tuto mám takú poznámočku, chcela som sa potešiť, že veľa z vás ma vníma, takže si idem za tým svojim snom a za takou nejakou veľkou vecou. A teraz vlastne, keď sa niekde objavím, tak ma veľmi teší, pretože ľudia pomaly začínajú rozprávať tie vlastné sny a pýtajú sa ma, že čo majú robiť, aby sa nejako zmotnili. Ja nie som nejaký guru zmotňovať snov, ale asi si treba ísť len za svojím a byť pripravený na to, že to bude stať veľmi veľa energie. Ja som sa vždy pozerala na športovcov a na nejakých úspešných ľudí, že ako to dosiahli, že to asi dali len tak, že každému ide futbal od narodenia a tenis tiež. Až teraz viem, že je za tým kopec drimy, kopec plaču, kopec zúfalosti, kopec nešťastia, ale ono sa to oplatí, keď človek naozaj chce. A veľmi sa mi páči, že všetci začínate rozprávať o svojich snoch, sú úplne diametrálne odlišné a možno, že menšie, väčšie, ľahko dosiahnuteľnejšie. To je pecka. Mne začali ľudia pomáhať. Ja som chcela ísť na cestu okolo sveta vlastne už pred 3 rokmi. Každý rok na výstave som po 3. poháriku cítila aviu okolo krku a povedala som, počúvaj, že ja kedy pôjdem avio, že však choď, keby to bolo, že však choď. A ja, tak dík. Nevedela som si predstaviť, kde sa to celé začína, ako vlastne človek môže vyraziť, ako to vôbec ako chcem ísť, fajn, to je pekné a čo teraz? A začala som úplne od piky od ničoho, začala som stretávať ľudí a musela som rozprávať o tom, čo chcem, aj keď sa zo začiatku pozerali vlastne jak na šibnutú, niektorí sa pozerajú dodnes. Takže toto je taký základ, rozprávať o tom, čo chcete, čo potrebujete. Tí ľudia sú tu, myslím, že všetci sme tu ľudia a pomáhame si takisto a ja sa teraz snažím pomôcť všetkým vám, ktorí ma nejak kontaktujete ohľadom cesty do Ázie, toho, tamtoho, že to je to, čo ľudí teší, nejako sa zapájať medzi sebou a poznávate priateľov, poznávate debilov a na základe toho sa posúvate a nejako žijete ten život. Toto nie je len projekt, aj keď v podstate je, ale ľudia často zabúdajú, že som tiež živý tvor a že toto je moja súčasť, takže musela som si zmeniť život, musela som predať veci, chcieť a úplne všetko sa zmenilo od základu a ešte sa len zmení. Takže asi tak, treba sa tešiť. Ja sa strašne teším a veľmi sa chcem poďakovať všetkým, ktorí ma podporujú, či už len tak, že ma poklopú po ramene, že ideš kočka, alebo mi naozaj nejako pomôžu radami, technikami, všetko, čo mi dávajú, posúvajú. Samozrejme, tak chcem poďakovať aj všetkým, ktorí mi finančne pomáhajú, pretože nie je to jednoduché zvládnuť finančne, ale keď máte 23 rokov a nie ste povolaním dcéra. Takže ďakujem krásne. Ďakujem a asi by bolo najlepšie, keď máte nejaké otázky, ktoré by ste chceli zodpovedať, tak to našlite všetko na mail a ja budem takto nejako postupne sa snažiť vás zapájať aj seba, aby som ostala v psychickom zdraví. Ďakujem krásne.